Hejška. Ja sa volám Ginu. Fajn. Dobre, ja mám kamarátku Sofiu, ktorý mám poznať. Sa máme na TikToke mala vždycky lajky, lebo mi robila profil vci. Počkaj, ty? Prečo ja? Ginu sa vydal, že toto sú fotečky. Neviem. Ja volám sa Štefan. Môžem byť tvoj kamošom. Neviem, ja mám jedného frajera, tak nemôžem podvozť takých tvojich. Vždy je kolektor. Čo také robíte? My také šučíme, spívame a veci. Máme také hodiny. A vy koľko máte hodín? My máme 5, 6 alebo 7. Tak. Čo to 7? To mi nevidíš, koľko hodín ideme domov. To ešte dávno. A ty fyziky? Ja zaučím fyziku z text. Na TikTok, na písomky. To prečo? Mne sa vítali, že som sa na písomku učil. A on že povedali, že nie. No ma nechajte sa. Ja sa nehádam za to. A ja práve. No už máme ísť? Dobre, tak musíme ísť, tak čau. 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 Čau, Fejka. Čau. To je ja, Faust. No, to je ja. Ideme na trojku. A môžem. Poď. Hej ty, čo to robíte tu na škole? Dobrý deň, my sme tak prišli na pozrieť. Pozrieť? Už vo chvíľku bude zvoniť. Musíte rovno do triedy. Lebo inak mám zákazem ísť za hodinu z hore. Chápete slovo? Pardon, že som sa nechápal. Tam práve. Dochoďte, máte čas. Pozri, koľko ti hodí. Je už 7:25. Čo tak 7:25? A však oni len 8. Však práve ti hovorím, že 8 hodín. A ty budeš chodiť hore. Dobre, choďte. Či kokos, to je aký zlepot. Nože. Toto je jedávanie. Naozaj? Naozaj. Insekty budú. OK. A toto sú dvaja. Toto je moja Lena. A toto je moja Ogina. Čau. Čau. No, toto moja Vengo. Však mám opečenie. My koľko je, čo máme? My máme to dobrý opečenie. My kupujeme si. No tak, toto nie je smiešné. Nesmiete sa na ňu. To nie je také smiech. Viete, že... No. Dobre, tak spať do osoby. Odkiaľ si kúpil nový mobil? Náš štátko kúpil nové mobily. Do školy. A ja len nám že máme hrať z pochodiny. Nevidím mobile, že dneska je taký, jak z toho pejský party. Ne, neveril som. Ale ten jeden tvoj ver, tak ešte ťa podvádzal. A to podvádzal, neodpadzval. Len ti ono, že on tam neodpodvádzal tých. Mať sa on pomôcť. Jaj, ty chceš pomôcť. A nejde tak už. Nejde za tedy už pouštať. Máte už byť po 8:15. Môže byť, ale ešte budem tu.
Prečo? Ako to také? Veda už musím, že mám syna tu. Čo, ty máš syna? Hej, ale som to budol meno dať, ale on sa volá taký na tuž. Aha. Koľko má roku? Tak, jak sedím na stole. No, tak na saste. Som si už 5 rokov, že ešte išli do školy. Nie, mám rodič nám zobrali na tak, lebo sa nemôže byť. Aha. No dobre, no. Choďte už. Tak čaute. Čau. Poď to. Nekryť. Čakaj, položí to. Tak. Dobre. Dobrý deň. Co chcete? My sme prišli pozrieť. Máte zera? Áno. Ja som si až včera kúpil len tak zo zahraničí. A toto je... Kto to je to? To je mašinček. Aha. Dobre. To je pekne, keď tak si chcete. Dobre, no, že nemáme časy. Bo naša triedna už je vyrala, že zvoní už tak do 3. Dobre, chodte. Musím poď. Až po mňa na prvý púfty. OK. Toto je moja kamarátka Sofíka. Ahoj, teší ma. Ja som Marek. Dobre, a češi Marek. Sofí. Dobre, no. Tak. Toto je môj fond. Toto je môj best sex. My kupujeme všetci. Ja my chodíme na party a toto. Nemôžeš mami? Prečo? Že aj oni kolegy idú tiež na party. Aha. A rodičia Gloria? Nevím. Skôr sa vypýta. Ja sa skôr vypýtam, čo ti malú. Tak hej, tak o tom. Tak, ok. Zvoní už, musíme ísť. OK. Ty bude so mnou. Áno. Dobre, daj pani. Neberte si úlohy a neberte si úlohy. Spís. Koľko je 1 plus 1? 2. Počkaj. To pekne. Dáme, že... Dáme, že... 2 plus... Koľko? 5. Collecting. No jednotka, známka. Napíšem si tu. No, jednotka do etu peči.
Moment. Jak się to była ta jedna czołka? O, to moja oka, jak się to była? Łasa są. I... Aha. A to moja fajna Mary. Aha. Ta witajcie na naszym jedzie. Myślę, że widzicie już. Rzucacie już. To już. Działać. Okej. No ja tu tak to siedzi 4. A siedzi jedynie się anti. A jak, że to ja mój syn. Ja nie tak nie kaszlu. Dobra, ja jemu damy. No, to bej. Dobra, no było ciecieły, a. No, pyształka wchodzi. Dobra. To nasza skrzynka. Zaraz go. Co, to jest nie to. Coś nie robi. Można